Ahojte, ja som Skiller Kováč. Chcel by som začať točiť a chcem sa spýtať, že čím by ste chceli začať, aby som začal točiť, no, čím by som mal začať. Ja som chcel začať Minecraft. Minecraftom nie, Lord of the Rings. To je taká dobrá hra, mňa to celkom baví a viem to aj hrať. A chcel by som si to aj s takým zahrať, tak kto má Pán prsteňov, Bitcoaster Zone 2, tak ak máte, tak napíšte, môžeme sa spolu zahrať, ale no tak to je všetko, prepáčte, že tak krátka je, ale neviem, tak napíšte, čo by ste chceli, či mám začať točiť a to je tak, že môžem Minecraftom, Lord of the Rings, alebo LOLko hrať. A ešte Sniper skrytý bojovník, tak vyberte vy, lebo ja neviem fakt. Tak čaute.